Hello, takže zdravím ťa u nového videa a predtým ešte než začneme, určite daj odber na kanál Muay Thai Space, aby si potvoril túto tvorbu. No a prejdeme k téme dnešného videa a to je, prečo by si mal pozerať One Championship. Ak si o tejto organizácii počul, ale stále nevieš, prečo by si ju mal pozerať, tak toto video ťa určite presvedčí. No a ak si o tejto organizácii ešte nepočul, tak ťa ešte raz vítam u nového videa a predstavujem ti organizáciu One Championship. Takže prajem ti príjemnú zábavu a tu je 5 dôvodov, prečo by si mal pozerať One Championship. OK, takže dôvod číslo 1 je určite stream zadarmo. Nechcem to uvádzať ako najdôležitejšiu výhodu One Championship, ale je to veľmi veľké plus, nakoľko veľa divákov, ktorí sledujú organizácie ako je UFC alebo Octagon u nás, tak si platia pay-per-view. V tomto prípade to však nie je potrebné, nakoľko One Championship má YouTube-ový stream zadarmo na ich YouTube-ovom channeli. Takže každý event si môžeš pozrieť na YouTube. Eventy si takisto môžeš pozrieť aj na ich veľmi podarenej aplikácii, nečakanie One Championship. One Championship aplikáciu si určite môžeš stiahnuť na, či už na iOS, alebo na Android, na Windows Phone, asi nie. Takže ak si mal v rukách niekedy Windows Phone, tak určite mi daj komentár. No a streamy môžeš sledovať aj na tejto aplikácii. No okrem streamov na tejto aplikácii tam môžeš hrať aj nejaké rôzne hry, môžeš si vytvárať týmy, môžeš si tam zbierať nejaké body tým, že budeš tipovať na rôzne zápasy, v ktorom kole skončia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže veľmi zaujímavá aplikácia, takisto ti prídu upozornenia pred každým eventom alebo dokonca tuším, že aj pred každým fightom, keď už ten daný event beží. Takže veľmi zaujímavá apka, čiže určite si ju stiahni, ak ju ešte nemáš stiahnutú. One Championship väčšinou streamuje piatky o 14:00 nášho času, to znamená, že si na to nebudeš musieť pristať ako v prípade UFC, kedy si väčšina fanúšikov pristáva o 4:00 alebo je hore dovtedy, takže toto je tiež veľká výhoda. A väčšou výhodou v tomto prípade bude, že keď si nepristaneš a náhodou si to budeš chcieť pozrieť niekedy inokedy, alebo deň na to, alebo niekoľko hodín na to, tak to bude pre teba v pohode a keď náhodou dojdeš na Instagram, tak ti žiadny MMA portál nevyspoiluje, kto vyhral, kto prehral, ako zápasy skončili, nakoľko tunajšie MMA portály One Championship až tak moc neriešia, takže to je veľkou výhodou, si myslím. OK, takže dôvod číslo 2, prečo by si mal sledovať One Championship je rôznorodo vyskladané karty. V ostatných organizáciách sme zvyknutí na to, že sú zamerané iba čisto na jedné pravidlá. Čiže ak máme napríklad Glory, je to čisto K1, ak máme UFC, je to čisto MMA, takisto nejaké boxerské organizácie sú čisto zamerané na box. V prípade One Championship tomu tak nie je, nakoľko karty sa skladajú z rôznych pravidel. Máme tam proste na jednej karte môžeme vidieť MMA zápas, K1 zápas, Muay Thai zápas. Niektoré karty sú vyskladané tak, že väčšina zápasov je MMA, hlavný zápas večera je Muay Thai alebo opačne. Čiže veľmi zaujímavé karty, ktoré ťa určite nebudú nudiť a každý si tam príde na svoje. Dokonca sa v histórii One Championship objavil aj boxerský zápas, čo je fakt nevydané na žiadnu organizáciu, nakoľko v žiadnej organizácii sme doteraz nemali na jednej karte box, MMA, K1 a Muay Thai. Samozrejme hovorím o tých väčších organizáciách, nie o gala večeroch v turní nad bodvou. Ako ďalším dôkazom týchto šialene vyskladaných kart je aj nasledujúci zápas, ktorý nás čaká 5. decembra medzi Rotangom, čo je šampión v Muay Thai, a Demetriusom Johnsonom, ktorý je bývalý šampión MMA, v akýchsi hybridných pravidlách, kde vlastne jedno kolo sa pôjde Muay Thai, druhé kolo MMA, tretie kolo zas Muay Thai a štvrté kolo zas MMA, čiže takéto hybridné pravidlá, ktoré sme doteraz nikde nevideli, takže tu môžeš vidieť, že tieto karty a pravidlá vo One Championship sú jednoducho šialené a stoja určite za pozretie. Okay. Dôvod číslo 3 sú samotné zápasy. Či už sa bavíme o postojových zápasoch alebo MMA zápasoch, dejú sa tu fakt šialené veci. Šialené techniky, šialené zvraty,
šialené gestá niektorých zápasníkov, alebo gestá plné rešpektu a úcty. Zápasy sa skladajú niekedy veľmi zvláštne, nakoľko niekedy nováčika postavia rovno pred šampióna, a ako napríklad v Rodstangovom prípade, kde niekto podpíše zmluvu z One Championship a hneď ide so šampiónom. Čo niekomu môže prísť šialené, niekomu možno zaujímavé, každopádne s nováčikmi sa tam vôbec nemaznajú a postavia ich pred najväčšiu výzvu. V tomto bode by som ešte určite rád spomenul promo, nakoľko keď si stand-upový fanušík, určite ti v niektorých organizáciách chýbal ten hype a promo okolo tých jednotlivých zápasov, no One Championship sa veľmi dobre stará aj o túto stránku, čiže na YouTube alebo iných sociálnych sieťach nájdeš veľmi zaujímavé videjka z pozadia zápasov a života samotných zápasníkov, čiže je to dosť podobné ako napríklad v UFC. Štvrtým bodom sú určite zápasníci. Začnem určite stand-upom, nakoľko One Championship pokrýva stand-upová špička. Dôkazom tohto sú bývalí šampióni iných organizácií, ako je Glory, ako je Enfusion, nejakých tajských štadionov a tak ďalej, ktorí prešli do One Championship. Máme tu mená ako je Enrico Kell, Typhoon Oskan, City Chai Si Tsong Pinong, Superbon, Giorgio Petrosian, Rod Stang, Jonathan Hegerty, fakt špičkové mená, čiže určite stoja za pozretie. Takisto to je aj v MMA prípade, nakoľko tu máme bývalých UFC zápasníkov a čempionov. Napríklad takto z hlavy ma napadne Eddie Alvarez alebo Demetrius Johnson, ktorý 11 krát obhajil UFC title, ak sa nemýlim. Ak som spomenul týchto UFC fighterov, tak by som určite ešte chcel poznamenať, že títo bývalí UFC čempioni sa dosť trápili posledné zápasy so svojimi protivníkmi priamo z One Championship, takže ani ostatní MMA fightery tu nie sú žiadne orezávatka, ako sa hovorí. Dôvod číslo 5, majiteľ One Championship a sociálne siete. Takže majiteľ One Championship, Chatri Sitiotong, je veľký pán, za ktorým sa skrýva silný príbeh, ktorý motivuje nejedného z nás. Chatri sa vyznačuje tým, že má veľmi silný vzťah k bojovým umeniam a samotným zápasníkom a tým si získa každého fanušika. Na druhej strane, sociálne siete ONEFC sú veľmi aktívne a okrem proma na fajty, samotných zápasov alebo highlightov na svoje sociálne siete pridávajú aj veľmi vtipný a zaujímavý content, na ktorom sa určite posmeješ. OK, takže toto boli dôvody, prečo by si mal sledovať One Championship, takže dúfam, že som ťa motivoval k tomu, aby si túto organizáciu začal sledovať a troška tak podporil aj inú organizáciu, ako sú tunajšie alebo UFC, pretože šuška sa o tom, že by One Championship mohlo expandovať aj do Európy a tým by sa to trošku rozšilo u nás a možno by sme tam videli viac tunajších zápasníkov, čiže myslím si, že to by bolo pre bojové umenia len dobre. Takže ďakujem ti za pozretie, ak sa ti video páčilo, určite daj like, môžeš to aj zazdieľať, aby to videli aj tvoji kamoši. Určite daj follow na Muay Thai Space Instagram, na môj osobný účet Nikolas Muay Thai, alebo samozrejme, ak si ešte nedal odber na Muay Thai Space kanál na YouTube, tak určite to naprav, nakoľko to veľmi podporí túto tvorbu a určite Muay Thai Space sleduj aj na Spotify a iných streamovacích platformách. Takže dúfam, že ti video páčilo a uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!